zbrania, možno niektorí z vás aj si pamätajú z minulých epizód. Pomáha nám s témami, ako je trávnik, cibuloviny, trvalky, ale dnes sa v podstate pozrieme na jeho prácu. Zadanie sme mali, aby priestor bol stále zaujímavý počas celého roka, znamená, aby sme to doplnili o nejaké stromy, aby nám tam stále niečo kvitlo. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.